Ako tým sme boli prvýkrát, minulý rok sme sa nezúčastnili kvôli tomu, že sme mali dosť hráčov, čo sa týka reprezentácie. Chlapci podali neskutočné výkony, čo sa týka dnešnej nedele až do finále toho 3. miesta. Si myslím, že chlapci môžu byť hrdí na to, aké výkony podali. Čo sa týka organizácie, určite super, bol som tu milé rád, aj čo sa týka bufetov, konečne to bolo zaujímavé zorganizované všetko a ja môžem povedať len veľká chvála, nič viac. Určite ďalší rok by sme sa chceli vrátiť. Tak turnaj jak každý rok, sme spokojní, zahrali sme si maximálny počet zápasov a druhé miesto je úspech. Je to pre nás hobby, chodíme tu vlastne kvázi kvôli tomu, že to tu máme radi prostredie, je to tu veľmi dobre organizačne zvládnuté a turnaj má stále skvelú úroveň, takže je to pre nás možnosť stretnúť sa s kamarátmi, s priateľmi a zahrať si hokejbal. Sme radi, že sa nám to podarilo. Máme 4 roky po sebe medailu, teraz najcennejšiu, takže určite sme radi, takže tešíme sa veľmi. Dá sa to povedať, že je to skôr príprava a sme sa to bezišli skvelá partia ako každý rok, zabaviť, takže o tom to je ten turnaj, že sa všetci stretneme po dlhom čase a tešíme sa na seba.